pri príležitosti Medzinárodného dňa žien sa mesto opäť rozhodlo oceniť niekoľko dolnokubínčaniek za rozvoj mesta a za svoju dlhoročnú prácu v rôznych oblastiach. Z rúk zástupcu primátora si prevzali ďakovný list. Ocenené dámy dostali ako prejav vďaky aj kvietok a svojim podpisom ozdobili pamätnú listinu mesta. Myslím, že ocenenie by si zaslúžila každá jedna žena z nášho mesta, avšak z praktických dôvodov to určite nie je možné. Takže boli vybrané ženy z každej oblasti, či už kultúrnej, spoločenskej, duchovnej, ktoré ako keby reprezentovali tie ostatné ženy. A som veľmi rád, že som im mohol povedať jedno veľké ďakujem a popriať všetko dobré aj do ďalšieho ich života. Medzi ocenenými ženami sú sociálne pracovníčky, školská knihovníčka, pracovníčka technických služieb, evanjelická farárka, ekonómka, upratovačka, pracovníčky mestského úradu, pedagogičky a zamestnankyne školských jedální. Ja som veľmi rada, že si na mňa spomenuli. Myslím si, že každá žena je asi poctená, keď dostane nejaké takéto pozvanie od primátora na takúto slávnosť. Ja v podstate ocenenie za svoju prácu a prácu, ktorú venujem ľuďom. Pracujem ako sociálna pracovníčka na odbore sociálnej veci a rodiny a pracujem so seniormi. Bola som ocenená, ja pracujem v opatrovateľskej službe. Také ocenenie, že si vážia našu prácu. Ako teším sa, mám z toho radosť. Ešte ani raz som nebola takto pozvaná na mestský výbor. A už toľké roky som robila na technických. Ešte ani za akurát tento primátor ma pozval. Potešilo vás? Áno, až moc. Veľmi si to cením, že sme boli takto ocenení a že sa že mesto všimlo, že aj ženy. A celkové bolo to pekné a boli sme spokojné. Ja som vedúca školskej jedálne, takže za prácu školskej, tak dlhoročnú. Pracujem v školstve už vyše 30 rokov, takže skoro 40. Pracovité a úspešné dámy, ktoré sa akýmkoľvek spôsobom usilujú vytvárať lepšie podmienky pre spoločnosť v Dolnom Kubíne, samospráva oceňuje na základe nominácií rôznych organizácií a občanov. Tento rok bolo na radnici vyznamenaných 22 žien.